No, tak keď som prvýkrát počul meno Martin Knuth, tak to bolo niekde začiatkom 90. rokov a mal som zapnuté rádio ako veľmi, veľmi mladý, začínajúci, rozhliadajúci sa okolo seba človek. Som zrazu počul, že nejaký Martin Knuth vystavuje v galérii, kde pokreslil všetky steny galérie figurkami a zhodou okolností potom som počul a možno aj v ďalšom rozhovore, a možno aj v tom istom, že keď sa skončí výstava, že zase zamalujú galériu. A tak som si uvedomil, že sú takí výtvarníci, ktorí takýmto spôsobom, mohli by povedať, že nejaká východná kultúra, ako keď sypú 2 týždne mandalu a potom šmahom ruky to, ako sa s tým rozlúčia, tak toto som si hovoril, že to je také silné gesto, že dovtedy som vnímal hlavne umenie, ktoré sa zachovalo a naplno som vnímal, pravda, že muzeálne objekty a tým, že bolo tesne po revolúcii, tak vlastne aj veľký akoby výlev slobodného sveta aj z nedávnej minulosti, z normalizácie toho, ktorý ako Martin Knuth teda práve už doštudovával na Bratislavskej akadémii. Tak to bolo prvýkrát, keď som sa stretol s menom Martin Knuth, a potom som bol na výstave zrovna v tejto galérii v Umeleckej besede, vtedy sa to volalo. A to bola výstava, kde vystavovala taká staršia generácia, ktorá bola etablovaná ešte zo 60. rokov, a prizvali takú skupinu mladých, nádejných výtvarníkov z Vysokej školy výtvarných umení, aby s nimi vystavovali. Tá výstava sa volala Prešparty a tu som videl Martina Knutha a som si spomenul, to je ten s tou zamalovanou galériou na bielom. A tu mal zrazu také, ako keď máme taký malý zápisníček linejkový, a tam namiesto slov boli ale také úplne banálne výjavy, šálka, vedľa toho kus nejaký blok, pero. A to tak bolo vedľa seba vytapetovaná taká jedna časť steny, a hovorím si, že čo je toto za výtvarníka, ktorý takýmto spôsobom reflektuje skutočnosť, že také banálne objekty maluje, alebo nie ani, že maluje. On si zobral také úplne prasprosté čínske pero, sa tomu hovorilo, a s týmto čínskym nevytvarným perom robil tieto denníkové záznamy, a hovorím si, že toto je niečo, čo je pre mňa bolo vtedy, ako som si hovoril, že toto je také, že to budem sledovať. No a potom som sa stretol ešte aj na iných výstavách. Hlavne, a pre mňa boli úplne ikonické, boli také subtilné kresby na formáte kapesník, vreckov. Kedysi sme nosili nie také papierové vreckovky, ale látkové. No to boli na 100 spôsobov. Farebné vzory a väčšinou nejaké linajky a väčšinou to vyzeralo ten kapesník ako formát s rámom, že tie linajky robili vlastne rám, a on do toho stredu vlastne no mal nie len, že čínske pero nevytvarné, ale v ďalšom diele zase nevytvarné plátno, kapesník. A potom, keď som vnímal Martina Knutha, tak som ho vnímal hlavne ako úspešného reklamného mága, ktorý ako pomerne rýchlo zrazu preplával s tou svojou vizualitou, a neskôr sa ukázalo aj výbornou stratégiou, dramaturgiou. A neviem, či všetkým človek musí mať v sebe, aby mal reklamnú agentúru, aby sa to nerozpadlo po 2 mesiacoch, lebo toľko žitných ľudí dať na jedno miesto. Tak tento Martin Knuth zrazu bol tvorca alebo súčasťou tvorby takého toho, zase by sme mohli povedať, nevytvarného priestoru, že tapetoval tú Bratislavu dovtedy nevydaným spôsobom, že billboardy zrazu boli v uliciach, plagáty zrazu začali byť zaujímavé vďaka tejto vizualite. A no dneska je Martin Knuth späť v galérii Umelka. Opäť sú to subtilné postavičky. To, čo pribudlo, sú texty. To je veľmi zaujímavé, že ten jeho spôsob, s čím sa pohrával, možno aj v tej reklamnej agentúre, ale možno ešte viac v Lige za duševné zdravie, tak
zrazu úplne prirodzene komentuje ten svet a častokrát to, na čo sa pozeráme, tak nie je ilustráciou toho, čo je tam napísané. Že viete, že to nie sú pomôcky, že to sú akoby rebusy na druhu. Keď človek sa na niečo pozerá, že on mi chce pomôcť, že dal tam aj text. Prečítam si text a tam je zrazu napísané, neviem to vysvetliť o nič viac ako ty. No tak sme tam, kde sme boli. A to je možno práve ten bod, ktorý Martin Knuth od nás chce, aby sme nešli od nás ďalej, ale od nás dovnútra. Možno preto sa to volá duševňa. Možno. Toľko za mňa. Ďakujem.